Toto je tretie zo série videí Teória všetkého s názvom Čo je duchovno? Čo si dnes ľudia predstavujú pod pojmom som duchovný? Je to len akási nálepka, vďaka ktorej zo seba možno zmyť vrstvu skostnateného materializmu. Prečo nie? Pravdou je, že doba už má tak nejak dosť tupého materializmu a túži ho aspoň utlmiť. Takéto príznaky sú určite priaznivým ukazovateľom do budúcnosti, lenže je to len začiatok niečoho, čo je potrebné rozvinúť do šírky a hĺbky. Jeden rozmer svojou plochosťou veľa parády nenarobí, skôr ľudí odradí. Ľudia, ktorí sa do kategórie tzv. Duchovných rady zaraďujú, tiež väčšinou patria do rôznorodej duchátorskej škály odborov či záujmov. Sú to najrôznejšie druhy liečiteľstva, ateisticko-duchovné náuky ako buddhizmus, ale aj šamanizmus a často aj druidi 3. tisícročia sa urodia na strome dávajúcom duchovné ovocie. V dnešnej dobe sú pomerne obľúbené jogové cvičenia a potom skupina ľudí, ktorá praktizuje všetko a nič. Čo všetko nie je dnes populárne. Väčšina týchto ľudí, či už patrí len do jednej alebo viacerých skupín, má však spoločnú jednu vec. Totiž to, že sú hľadajúci a blúdiaci. Zaujímajú sa o reinkarnáciu, o to, čo boli v predošlom živote, ale až na zriedkavé výnimky, sú si svojim ďalším životom úplne istí. Budú iste úžasní, keď už, podľa svojho názoru, teraz v tomto živote sú takto duchovne pokročilí. Možno aj preto sa niektorí zaujímajú viac než o seba, o to, čo bol v minulom živote ich psíček, pretože on pri spinkaní tak zbesilo oháňal pacičky. To sa mu chudákovi iste vybavili fragmenty toho, čo bolo kedysi. A keď bude mať maznáčik šťastie, zaiste sa stretne so svojím pánom aj v tom budúcom živote a zasa si užijú srandy. Budú sa mať znova dobre s priateľmi a užívať život plnými dúškami. Takéto naivné pohľady prekvapivo nie sú také zriedkavé, ako by sa mohlo zdať, skôr naopak. Často sa s tým stretávam na rôznych Facebook EZO stránkach, ako aj tej našej, v podaní duchovných 50-níčok. Takéto názory totiž vyhovujú konceptu ega, ktoré nechce byť zraňované, mysle, ktorá nechce byť spútaná a zmyslov, ktoré vo svojom ukájaní nechcú byť obmedzované. Tak prečo nebyť pozitívny, veď negativizmus je dnes tak veľmi nepopulárny. Duchovné náuky to áno, tie pripúšťame, máme ich radi, ale len do istej miery. Nesmú nás totiž vyvádzať z pokoja. Nesmie sa hovoriť niečo, čo je proti zažitému spôsobu života. Jednoducho, nemôžu byť stresujúce. Taká správna ilúzia, taká pekná lož na tému. Ako je skoro všetko okolo mňa úžasné a bude ešte lepšie, to je určite to pravé, čo poteší myseľ a dá jej podnet k túlaniu inými svetmi. Na otázku. Kde beriete tento svoj všeobecný pozitivizmus? Veď keď veríte v karmu a reinkarnáciu, znamená to logicky, že sa prejavia aj negatívne reakcie. A vôbec, ak je teda karma a ďalšie i minulé životy, potom musí logicky existovať onen prvý zdroj, teda Boh. Veríte teda v onen prvý zdroj? Veríte v Boha? Ľudia odpovedajú väčšinou tak, že oni predsa nikomu nič zlé nerobia, tak čo? A otázka ohľadom Boha. Nech už je to čokoľvek, pokiaľ nejde o zaritého ateistu, tak často hovoria. Niečo nad nami istotne je. Čo je to niečo? Je to osobné či neosobné, má to podobu. Aké má meno? Aj to je jedno, otuší duchátor. Ja som duchovný človek a nič nerobím zlého, preto sa mám tiež dobre. Mám svoje staré dobré zvyky. Pred spaním si chodím zabehať, deti uspím a rozprávky viem pekne prečítať. Nech je to, čo je to, tá vaša absolútna pravda, Krišna alebo Jehova, či neosobná prázdnota, je mi to jedno, ja sa nemám iste čoho báť. Dôležité je zostať v pohode. Zo svojho pohľadu majú títo ľudia určite pravdu. Matku ani otca ešte nepochovali, aj ich súrodenci sú ešte nažive a ak niekto zomrel, tak to iste nebolo ich vinou. Vtáčikom nasypú omrvinky a prípadný psíček má tú najlepšiu konzervu, ktorá je na trhu. Všetko je tak jednoduché, keď sa takáto duchovná náuka praktizuje iba teoreticky, niekde v mysli a otvára tak priestor pre našu nespútanú fantáziu požívateľa materialistu. Teórie, tu v Európe prikrášľované rôznymi pozitívnymi chytrákmi, sú preto naskrz pozitívne. Vypovedajú približne v tomto duchu. Ste tu preto, že si musíte niečo prežiť. Z ľudskej podoby zostup do zvieracej v žiadnom prípade nehrozí.
Robte si, čo chcete, stačí, keď nebudete priamo ubližovať ostatným. Mäso jesť môžete, lebo veď vy priamo nezabíjate tie zvieratá. Takáto blamáž je u väčšiny tzv. Duchovných obyvateľov bohužiaľ úplne bežná. Väčšina z nich už, ale nechce počuť, že žijeme preto, aby sme sa zbavili egocentrizmu a zasvetili všetko vrátane našej mysle a ega a hmotného tela hľadaniu skutočnej absolútnej pravdy. Prevláda značný názor, že všetko je jedno. Aj keď môžeme teoreticky chápať nezmyselnosť honby za materializmom, napríklad prvé z videí, pokiaľ nemáme jasnú predstavu o duchovnej alternatíve, ostávajú nám v podstate len dve možnosti, a to materialistický život a nič. Túto doktrínu filozofie nič a všetko prezentujú tzv. Voidisti, odvodené od slova void, čo v angličtine znamená prázdnota. Táto filozofia nie je nijak nová a je na nej založený buddhizmus ako jedna z neskorších védskych siekt. Indická filozofia túto chybnú doktrínu nazýva Advaita, čo znamená nedvojná, majúca podstatu v jednote. Z konečného hľadiska teda voidisti tvrdia, že celá realita je vo svojej podstate ilúziou, nemá žiaden základ a všetko spočíva vo všetkom. Toto všetko nemá žiadnu podobu ani tvar a je teda nerozlíšiteľné od ničoho. Cieľom pre nich je rozpustiť svoje telo aj dušu práve v tejto jednote. Tým sa človek podľa nich vyhne utrpeniu. Vychádzajú z toho, že hmotný život znamená utrpenie, a teda žiadne utrpenie znamená žiaden život a ničotu. To má byť podľa nich konečným životným cieľom. Duchovná samovražda akejkoľvek individuality, túžob a vzťahov. Prečo o tom ale hovoríme? Z tohto nie príliš známeho pozadia totiž vychádza viacmenej všetko to pseudoduchovno a ezoterika, rôzne pseudospirituálne kurzy, semináre, meditácie, nový vek a podobne. V spojení s postmodernou, ktorá prezentuje, že neexistuje žiadna objektívna pravda a každý má tú svoju pravdu a že všetky cesty sú rovnocenné, je zjavné, že to vyhovuje tým materialistom, ktorí sa radi hrajú na to, že materialistami nie sú, aby si tak mohli sami podporiť svoju filozofiu sebaklamu. Pokúsim sa teda ohraničiť duchovno tým, čo nie je a čo sa za neho vydáva, pretože v týchto témach je taký guláš, že človek, ktorý hľadá niečo hlbšie, sa ľahko stane obeťou rôznych pseudoduchovných učení, siekt a hnutí, ktoré sľubujú duchovno, ale je to len prezlečený materializmus a o to nebezpečnejší. Tieto osoby typu všetko je jednota, všetci sme jedno, sú, vediac či nie, nasledovníci filozofie Advaita. Okrem toho, že sa priam desia zodpovednosti, ktorá pochádza z toho byť individualitou, aby sa nemuseli zodpovedať za svoje túžby, činy a nebodaj nejakú karmu, sú aj extrémne namyslení. Totižto nevinne vyzerajúce všetci sme jedno a všetci sme všetko, v sebe zahrňa samozrejme to, že ja som všetko a všetko je vo mne. Tvrdia, že Boh neexistuje. Boh si aj ty, aj ja, aj tento pes je Boh. Snažia sa zmazať všetky rozdiely a úrovne, pretože ich nechcú poznať. Čo ale chcú, je dať do stredu všetkého seba a takto sa sami vyhlásiť za Boha. V skratke, vesmír a realita nie je podľa nich niečo, čoho sme malými čiastočkami a mali by sme vykonávať svoje povinnosti a slúžiť celku, čo je úplne prirodzené, že časť slúži celku, ako vaše bunky slúžia vášmu telu a podobne, ale naopak, podľa tejto asi najrozšírenejšej pseudoduchovnej špekulácie je takýto ezoterik zbavený akýchkoľvek objektívnych povinností, lebo on už je celok, keďže nie je od neho odlišný. Za druhé, všetko mu môže byť jedno, lebo predsa on je jedno. A za tretie, keďže všetko je on, s veľkým O, tak čokoľvek robí, je správne, o nič horšie, ako robí niekto iný a pravidlá a vesmír si tvorí on sám, lebo tými pravidlami a vesmírom je podľa neho, hádajte, on sám. Vesmír potom z pohľadu takého človeka pripomína jednu veľkú samoobsluhu, v ktorej si podľa neho môže užívať čo len chce, všetko mu patrí, je to určené z konečného hľadiska pre neho, je spolutvorca, alebo rovnotvorca a manifestuje všetko, čo si jeho myseľ zaumieni a vesmír by mal s ním spolupracovať a vyhovieť mu. Teraz si povieme, ako ezoterici zneosobnili Boha. Čo to znamená, že západné krajiny sú plné voidizmu a impersonalizmu? K vytvoreniu atmosféry vhodnej na rozvíjanie skutočného duchovného vedomia je nutné najprv odstrániť prekážky, ktoré sa môžu vyskytnúť. A jednou z najväčších prekážok je impersonalistická filozofia, ktorá sa snaží jemným spôsobom ignorovať a zapierať existenciu Boha.
Tých, čo odopierajú Bohu osobné vlastnosti a hovoria, že najvyšší je čosi neosobné, neurčité, nepostihnuteľné, nazývame impersonalistami a Advaita filozofmi. Impersonalisti tvrdia, že realita je neosobná a že Boh neexistuje a nemá žiadne energie. Špekulujú o tom, že všetko je akási jednota. Tá jednota, ktorú oni vidia, je ich vlastné ego. Hovoria, som to ja. Takže inými slovami, ako som už vyššie spomínal, ich záver je, ja som Boh. K tomu chcú v podstate dospieť a preto vzniká aj takáto ezoterická pseudofilozofia. Predstavujú si, že úrovne vesmíru idú vyššie a na konci zostáva len myšlienka. Čistá, neutelená a s ničím nespojená myšlienka. Už nie je ten, kto by myslel, už je len myšlienka. Ak teda nejakým spôsobom dokážeme ísť vyššie a docieliť tú čistú myšlienku, tak potom je to naša myšlienka. A keď sa s tým staneme zajedno, potom my sme Boh a všetko vo vesmíre sa otáča okolo nás. To je klasické impersonalistické poňatie špekulantov, ktoré nájdeme po celom svete. V Indii aj na západe a tento ich nezmyselný záver je tiež dôvodom, prečo sa im lacná ezoterika tak zapáčila. Tí, ktorí nemajú radi špecifické odpovede v duchovnom živote, hovoria: prečo dávate Bohu meno? Prečo hovoríte, že zostáva na jednom mieste? Prečo hovoríte, že vyzerá tak alebo tak? Tvrdia: nie, Boh je všetko. Boh si ty a Boh som ja. To sú závery a tendencie v mysliach impersonalistov. Ignorovať alebo dokonca vygumovať všetky detaily, všetky kvality a vlastnosti Boha, pretože ich nepoznajú, alebo nechcú poznať. Chcú nakresliť svoju vlastnú tvár a napísať svoje vlastné meno, áno, tu je Boh, ja.